Od ľudí meno a priezvisko, to je také podprahové zastrašovanie, aby sa ľudia báli. A toto sa určite na všetkých takýchto prerokovaniach. Ale kľudne, moje meno je Miroslav Suja, prišiel som z Podpolany, z Detvy. U nás nie je ani jeden takýto park, ale prišiel som bojovať za ľudí. Bol som na prerokovaní v Kosihovciach, keď nám trieskali takéto isté sprostosti, ako ten pán tam v strede, že to má byť 1000 metrov a neviem koľko. 250 metrová turbína bola od najbližšieho domu nejakých 700 metrov. Keď sa pýtali na stroboskopický efekt, tak povedali ľuďom, že nepotrebujú slnečné svetlo, že im kúpia žalúzie. Toto je prístup k občanom. Ja sa spýtam prvú vec, aby sme tu nestrácali čas. Je tu niekto v tejto sále, kto chce veterné parky? Tak poviem slovami vášho šéfa, páni štátni úradníci, do psej matere, na čo tu strácame čas? Na čo? Psychologicky deptáte ľudí, ktorí sú tu. Tak na čo, keď to není povinné, že to je pro forma? Premiér povedal, že to nepotrebujeme. Pýtam sa, druhá pani správa, podpredsedu vlády ste. Váš, alebo z ministerstva. Kto je váš šéf? Minister. A jeho šéf je predseda vlády. A keď povie váš šéf, že to nepotrebujeme, a tu sú ľudia, čo to nechcú, tak na čo sme do psej matere tu? Keď chodíte, klamete, že sa to bude prorokovať, že to nie je isté, tak si to dajte do svojich vlastných záhrad, poďte príkladom, dajte si 250 metrovú vrtuľu k vám do záhrady a tvrdte, že ten hluk nemá dopad na zdravie. Robíte si srandu? Robíte si srandu. Ja som otec 6 synov a prišiel som bojovať za nich, za svoju rodinu a za ľudí na Slovensku. A nedovolím toto nikdy. Prídete do Kosihoviec, tej okres Veľký Krtiš, klamete ľuďom do očí, že to nebude mať dopad na životné prostredie. Koľko hektárov lesa, koľko erózí svahov sa musí spraviť, aby sa tie turbíny dostali na vrchole tých kopcov. Sa nehambíte tu takto prísť a klamať? Prídu za mnou ľudia Daniela, vysvetlia technické veci. Ale to, čo vy na každom takomto prerokovaní hovoríte, klamete ľuďom do očí. Keď Boh dá a ľudia dajú dôveru, tak verte, že zabezpečíme, že každý z vás, čo ste tu, bude tú turbínu mať u seba doma. Vyvlastnení hocičím, aby ste vedeli, čo tým ľudí dávate. A ja sa ospravedlňujem, že kričím, ale je to môj prejav. Je to môj prejav, aby ma bolo počuť aj vzadu. Takže tým, čo to vadí, sa ospravedlňujem. Ale keď nebudeme kričať, nebude nás počuť. Presne tak. To, čo ste nás oklamali v Šuranoch pri baterkárni, nedovolíme druhýkrát. Ani tejto vláde, ani nikomu.